Aj vy chcete naďalej sledovať svoje obľúbené programy bezplatne? Poviem vám teda, ako počas zmeny vysielacích frekvencií preladiť vaše televízne príjimače. Najskôr si overte termín, kedy si treba preladiť práve vo vašej lokalite. Frekvencie sa totiž uvoľňujú postupne. Zistite to na internete alebo na tejto telefónnej linke. Keďže preladenie frekvencií sa udeje z večera do rána, to, čo uvidíte večer, už nemusí platiť ráno. Ale je to úplne v poriadku. Ak teraz zistíte, že je čas na preladenie, vytiahnete svoje diaľkové ovládače, vyberiete zmenu nastavenia, ďalej zvoľte možnosť automatické ladenie, vyložte si nohy a ladiť sa už bude samo. A ešte niečo. Ak prijímate signál pomocou televíznej antény vo vašom bytovom dome, požiadate o preladenie odborníka. Ich zoznam nájdete na www.cezantenu.sk. A už sa to naladilo. Tak. Hasta la vista. Pardon, nechal som sa uniesť. Majte sa.